Súčasná opozícia nám predstavila novú rozprávku. Jej celá snaha je založená na tom, aby presvedčila ľudí, že súčasná koalícia chce opustiť Európsku úniu. Potvrdené Robertom Ficom, ktorý prednedávnom pripustil, že vystúpenie Slovenska z Európskej únie môže byť politickým cieľom strany Smer. Opozícia pracuje starým známym heslom tisíckrát vypovedané klamstvo je jedna pravda. Napriek tomu, že Robert Fico neustále vysvetľuje, že nie je záujmom súčasnej vládnej koalície vystúpenie z Európskej únie, opozícia považuje toto za svoju hlavnú agendu. Hovoriť o vystúpení z Európskej únie a NATO predstaviteľmi vlády je hra s ohňom. Úvah, ktoré sme si vypočuli zo strany politikov Smeru, ktorí pripúšťajú možnosť odchodu Slovenska z Európskej únie. Ich jedinú tému im skoro vyfúkol prezident Pellegrini. Lídri opozičných strán postupne odmietajú pozvanie prezidenta Petra Pellegriniho za okrúhly stôl k zahraničnému smerovaniu Slovenska. Pozvali ich totiž za okrúhly stôl, aby sa rozprávali o zahraničnej politike a smerovaní Slovenska. Niektorí opoziční politici však toto pozvanie odmietli. Vysvetlenie je veľmi jednoduché. Prišli by o hlavnú agendu. Prezident Pellegrini im odkázal, že im zrejme konsenzus a zmierenie v téme zahraničného smerovania nevyhovuje. Pravdepodobne by bolo výsledkom rokovania to, že by museli odokryť svoje karty a priznať, že nik z Európskej únie vystupovať nechce. Pridám sa k slovám pána prezidenta, ktorý povedal domnienku, prečo sa asi dnes nezúčastnili predstavitelia Progresívneho Slovenska a SAS na okrúhlom stole. No preto, aby v tej lži mohli pokračovať. Pretože keby dnes sedeli s nami za jedným okrúhlym stolom, nenašli by ani len milimeter akýchkoľvek pochybností o tom, že Slovensko patrí do Európskej únie a do Severoatlantickej aliancie. To, že súčasná koalícia na čele s premiérom Robertom Ficom komunikuje svoju zahraničnú politiku na všetky 4 svetové strany, neznamená, že niekto chce vystúpiť z Európskej únie. Ale nie je žiadny dôvod mať iný pohľad na členstvo v Európskej únii a v NATO, pretože toto je nedotknuteľné. A vždy sme takto hovorili a budeme hovoriť. Myslíte si, že táto súčasná opozičná rozprávka môže byť pravdivá, alebo ide skôr o vytlkanie politických bodov?